Takže čaute všetci, moje meno je Denis Vyseranska, si tam pri mojom videu a dneska si ideme spoločne ukázať novú Chapter 7. Nový Battle Pass mapka. Loading screen, no ten hlavný, tá hlavná obrazovka. Nový trailer, teším sa. Táto sezóna je Hollywood, sa mi zdá aspoň. Som zvedavý, čo tam je. Battle Pass nám odstránili, lebo odstránilo to veľké oko na live evente. A surfujeme po vlne tsunami. Takže poďme na to. Tu máme ten hlavný loading screen. Tu je. A pozriem, rozoberiem si ho. Čo tu máme a čo tu nemáme. Si ho rozoberieme. Pekne. No, takže máme tu astronauta. Tuto herečku, to je asi celý Battle Pass. Vidíme tu skiny z Battle Passu. OK, dobre. Pohoda, veď. Tu je kozmonaut, títo dvaja, tento, títo. To je celá hlavná obrazovka, to vám stačí. Čo ti poviem? Tu je baba. Táto, 2, 4, 6, 8. 8 skinov v Battle Passe. Čo to je zase? Ďalšia nová vychytrovosť. Reporting update. Yes, môžem reportovať typkov. To sa mi hodí. Máme tu trailer. Katana. Dobre. Yuki Yubari. Mám ju. Ju ste dostali ako skin, keď ste hrali od 27. do 30.12. 30.11. Museli ste zapnúť aspoň potom. Máme tu ďalšie. For over 1,000 years, the Imagine Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop. Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point. The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities. Fate of the Seven is unknown. Yuki Yubari ste získali, keď ste hrali od 27.11. do 30.11. sa mi zdá. Keď ste hrali, tak ste získali skin Yuki Yubari. Toto všetko bolo na live evente ukázané. Ale a bojí sa jedno. Reboot baza, ktorú môžeme utekať. Pohybovať sa. Hollywood. Premenovali to na Battlewood a nie Hollywood. Glidering. Oka. To je to, čo nám zničilo Battle Pass. O tom som hovoril. Ďakujem, že si to tu ukázali. Nice, simple build, 9
Ne, ja som dal confirm. Ne. Chapter 7 watch video, pozrieme. Á, nové, toto nemáme. To sme nevideli. Tu je nejaký skin. Čo to je? To sme nevideli tiež. Kúkneme. Nové surfovanie. Lietanie. Teším sa na stavke. To sme videli. Počnem to tu dvakrát. Tu je. Že by. To sme nevideli. Pozrieme sa. To sme tiež asi videli. A to bude to. Tá telka, že? Dobre. To bolo všetko. Ukázané. V tomto. Yuki Ubari. Neviem, či to je nejaká žinka, japonka. Určite to niečo, nejaké stvorenie to bude. Shop, pozrieme, jak je na tom stave. Battle Pass stojí 1000. Mne to problém nerobí. Nejaké japonské skiny, Naruto. Naruto Vasila. OK. Balenciaga sa vrátila. Snoop Doggy. The Party, Will, Vecna, Demogorgon. OK. Turtle, Ninja, Turtle. OK, máme tu locker. OK, emoty sú nové. Emoty. Sidekicky. Nič. Len tie emoty sa tu prehadzujú. Takto. Pas. Čo to čo je? Počkaj, to čo je? Čo? What the? Čo? Jako? A to jak mám prehadzovať? To si musím rozklikávať jak chuligán. A Fortnite crew tu sú čo? Nechápem. A kde je Battle Pass? Ktorý? Tu je chapter 7 season 1 Battle Pass. Tu mal. Ja, to sú ukaz a to sú bonus. A kde je nejaký skin, čo dostávame vždycky bonus. OK, tak pozrieme si prvý skin, keď si kúpime Battle Pass. Máme tu tuto, The Bright. OK, nejaký emote, ktorý presekáva lamy. To mi nezaujíma. Loading, wrap, emotikon, katana. OK, tá vyzerá dobre. Banner. Potom tu máme styly. To je motorka, ako glider. Spray. Loading. Backblink. To si asi budete vysúvať a zasúvať tú katanu. Emotikon, Bibaxi a Beat Trick Skido. Máme prvý skin z Battle Passu. Ideme na druhý. OK, nechápem čo to je, ale dobre. Neviem čo tam je Blitz Royale, ale OK. Druhý, tu máme takýto pickaxe. Loading, Bibaxi, wrap. Country a Cat Holloway, nie Hollywood, ale Holloway. Emote, chodí jak, nechcem ani vedieť. Glider, to sú styly. Zase pickaxe, spray, backblink, popcorn a Silver Screen Cat. A Blitz Royale, čo tam je? Aha, Biocompatibility, Media, Blitz Cat. Aha, zase keď budete hrať Blitzko, tak budete dostávať. Tretí skin Battle Passe je Tiger. Má tu nejaký aj emote, ktorý ma nezaujíma. Táto, wrap, glider, coconut, ako backblink a Kingston.
tam bol? Pickaxe, banner, V-Bucksy, backblink, loading screen a Director Sprite Kingston. Potom tu máme ďalšie, že v Reloady The Black Dragon. Tam to neurobili dobre, vôbec sa mi to nepáči. Contraily, Spray, V-Bucksy, Glider, Pickaxe, Cartervu. Nice. Tento to dostáva v Reloade. Máme tu nejaký emote, zase to sú styly, loading, pickaxe, backblink, glider a Stunt King Dragon. To ako štvrtý či koľkatý už. Máme tu túto babu, kde má toto loading, glider, pickaxe, wrap, Karina. Ale vyzerá dobre, pozri sa na ňu. Ale zase anime, alebo čo? Nie anime, to vyzerá úplne anime. Glider, Control, V-Bucksy, emotikon. OK, zlomený skateboard a urobené strničko ako backblink. A Mystery Hunter, Karina. Hoverboard, tu máme topa? Nie. Hoverboard, aha. To je nejaký mod. Emotikon, spray, gitara, toto, loading, Marty McFly, to bude nejaký známy, ktorého nepoznám. Pickaxe, banner, V-Bucksy, Contrail, spray a Future Marty. Štvrté, ten mi odniká pripomínam, toho poznám. Glider, jak sa to volá? Loading, backblink, OK. Tento to má tiež dobre. Pickaxe, wrap a Miles Cross. To je emotikon. OK. Backblink, glider, Bucksy, knifeka, akože style. A Superstar Miles Cross. OK. To bol predposledný. A posledný skin. Battle Royale si môžete urobiť aj style na neho. Jak tam dobre vidím. Emotikon. Loading screen. Wrap. Kevin. Ako je backblink. V-Bucksy. Glider. Dark Voyager. Reality Redacted. Kevin. Modrý. Tu máme černobelý style. Ten sa mi páči. Banner. V-Bucksy. Spray. OK, Pickaxe a Cosmic Voyager Reality Redacted. To bol posledný skin Battle Passu. A bonusy. Tu máme Glider, Spray, V-Bucksy, Banner, Backblink, Loading Screen, Incognito Cat a tu sú 3 do toho až 4. marca. 4. marca sa končí, hej? Tu sú pasy. Aha, tu je takto Battle Pass. A level 85 na toto potrebujete. To mi nedá. Aha, tuto to je, že 3 skiny majú niečo majú. Tu máme Battle Pass. Kolieska aspoň niečo do nej. OK. Complete Dark Voyager Reality Quest. Aby ste dostali, tu musíte hrať Blitz, Reload a Battle Royale. The Breed, Weekly, Daily. Ale ja nechápem, kde to máte plniť. Keď to Aha, keď si kúpite Battle Pass, tak sa vám ukážu levely. A my ho kúpime. Takže ideme na to. Idem cez shop. Ja vždycky idem. Ale prvé si zadáme kód, podporíme Alkan podtržítko, všetci zadajte, aby ste ju podporovali. Alkan podtržítko, dole, support the creator code, Alkan podtržítko, podporíme vo vývoji. Môžeme si to kúpiť. Fortnite Crew, alebo toto, 3 outfity, 150 podrevar, 1500 V-Bucksov, nemusím to stále rátať, ale 1500 V-Bucksov dostaneme za toto.
a 300 V-Bucksov za free track. 1500. O 500 budem bohatší, takže fantázia. Idem na to. Čo to je? When you click confirm, you will immediately get access to the pass and have no right to withdraw from the pool. Ako? Hej, trošku, hello, chcem Battle Pass. Get Battle Pass, no. Ja som za V-Bucksy, akože. OK, ja trošku nechápem, čo sa deje. Kupujem. Máme ho. Máme ho, The Brit. Free skin, hada mi to strhlo V-Bucksy, strhlo. Ja, že to strhne táto vypeniaze. Robím si srandu, nič som nepovedal. OK, prvý skin, The Bride. Že bude posledná alebo predposledná, je prvá Battle Pass zadarmo. Takže pôjdeme do hry. Takže sme tu a čakáme na ľudí. Surfs up. Že surfy hore. Nechápem. Čo? Oh no. To vážne? Nová mapa ozaj. Voigle, Ladley, Bind and Buns. Som zabudol. Forfield, Sandy, Clashy, Sus, Battle Royale, Larry, to Humble. Kokos, my surfujeme po vlne. No, my surfujeme. My sme takí surferi. Jak Wolverine. A nevraj, keď pôjdete úplne najviac hore, tak vás to úplne vysoko dá. Mal pravdu. Takže Alkan mal pravdu. Tu sa ukazuje zóna. Či čo to sa ukazuje? Ja vôbec neviem. Tuto kruh, že zóna. OK. Mne to samo lendí. To je úplne divné. Mne to niečo iné robí. Máme tu nové zbrane. Aj v inventári máme nový prístup. Ako vidíte, som si to nečinul. Máme tu nejakú Iron Pump Shotgunu. Máme tu aj tieto asautka. Vôbec nepoznám ani jednu. Lepšia shotgunka. Hodí sa. Tu je čestka. Čo to je? Niečo som dostal. To je ďalší. Wow, na Battle Bus! Nemôžem opraviť Battle Bus. No, dneska ho opravím. Čo to je? To bude granát, že? No jasné. Máme tu shotgunu. Ďalšia časť. Bože! Ja nemám nič. On tu strieľa po mne. Jak sa prebíja. Tam úplne iná taktika. Idem shotwaveami, lebo sa mi nechce chodiť. Pozrieme sa do tejto čestky. Dole máme ináč šprinty, ako vidíte. Sa mi zdá. A questy na ten skin tu máme. Počkaj, Darvo. Jaj, vy keď ho až získanete v Battle Passe, tak môžete plniť questy na neho. Až vtedy môžete robiť tie veci na neho. Takže na všetky skiny, čo sú 3, musíte urobiť najprv hento. Máme tu asi nový jetpack, ktorý má asi 10 použití. Wash out. Nie, to bude niečo spojené s vlnou. Máme tu nový blaster. Pozor. Počkajte. Je tu veľa nových vecí na mňa. Tuto máme Wing Suit. Takže to je nejaká vesta. Krídlová. Vyskúšame. OK? Ja som
som to iba štikol, keď to štiknete, OK. To je toto! To je parašuting. Ja som zaputol. A máme tu nový? To je laser. To není Fortnite. Skúsime, jaké to je odolné proti typkom. Je to hnusné. Nepoužívajte to. Ale počkajte. Je to také dobré. Používajte to. Radím vám. Vyber si svoje. Používaj, nepoužívaj. Tvoja vec. Ja to v tom nemám. Vyskúšame wingsuit. Štikneme, letíme a ideme. Počkaj. Aha, takto letíme. Je to divné. Sa cítim jak v tom... OK, dobre. To je jak Star Wars. Ideme do Star Warsu. Som zvedavý. Čo mi dá? Katanu, že by? Že by mi dala katanu. Som v Star Warse. To je Star Wars. To je čistý Star Wars. Teraz vlastne... Čuky? To je moje? Nie je to moja kamarátka. Ja to mám s týmto asi. Ježiš, to je tá katana. To je ono. To už bolo v hre. To bol Mega City. Neviem, ak sa volala tá katana. Ale ona už bola. To je to isté skoro. No, tak to je to isté. Len možno trošku prepracovanejšie. Veď vidíte sami, ak je Fortnite, použite dole vpravo. Pozrite sa na to. Hrôza, časíka. Hrôza. To je parašuting nový, ja chcem nový. Dávaj. Koleso. Čo si? Ja ho nemôžem zobrať. Necháme tak. Máme nové lokácie. Sú. Bunkland. Ja som ani nepadal na lokáciu, lebo mi to nešlo. Ja som padal do nejakých vecí. Čo je toto? Ja to je nejaký... hrací svet? Hracia zábava nejaká to bude. Dáme wingsuit. Dáme to. A letíme. Kde doletíme? Dáme to na túto strechu. Takže tak, ideme tu. Môžeme ísť na to. Kde je nikto? To je taký Disneyland, by som povedal. Ale pre dospelých. OK, vyskúšame. Alebo vyskúšame novú katanu na NPCčkách. Nechoď preč, Máru. Poďme. Idem za ním. On si myslí, ja mám biele, ja mám žlté, on má fialu. OK, tak ja padám tu. OK. Vymazalo ho to. Celkom. Necháme to. Necháme to tu. Necháme. Nechcem to. Vyskúšame shotgun. Nie shotgun. Snajperku. Vyskúšame, zoberieme. Nedohľadal som sa celý, neviem prečo. Ideme. Ešte parašuting do toho? Žeby. To je kombinácia. Ja pristanem na ten balón. Žeby. Konečne pristant? Yes, na videjko takto pekne. A hore sa už nedostanete. Takže rozmýšľajte, kde budete padať. Ja som padal. Ja sa to chcem preletieť. A preletel som. Už pohoda. OK. Typkov máme tam hore. Aj to typci sa zmenili, kde sú. Oni boli tam dole, teraz sú hore, teraz sú vľavo. Ja idem wingsuitom. OK, strela po mne. Z ktorej strany? Neviem. Bude z tejto určite. Idem tu. A strieľaj teraz. Nech ťa vidím. Takže hej, tam blízko. Nová šotkanka. Či šotkanka? Snajperka. Nevidím nikoho.
To je asi cieľom tej snajperky. OK, tam boli strely. Idem tam. Wingsuitom. Novým zariadením. Každý raz máte úplne inú farbu. OK? Hatsune Kitsune. Je dead. Hatsune Kitsune. A keď dopadnete sa urobí tá hmla z tých vecí. Ja idem na ten balón. Tam to je na mape. To čo, sme v Disneyland? 1, 2, 3 a wingsuit. Dávaj, doletíme tam. Teraz mám zelený. Nedoletím tam. Nemám šancu. Z nejakej vyššej budovy by som musel skočiť. Bum. Som tu. Ja jaram buildy. Max? To čo sa mi stalo z... To čo sa mi... Prečo? Nie. To čo je? Halo. To je ten simple edit, ja som ho nevypol. To nevadí. Je to hrozné, ale... Ste videli, čo sa mi dialo? Ja som nemohol stavať, jak som zvyknutý. Ja som musel niečo klikať. Ja som si to zabudol vypnúť. Nevadí. Stáva sa. Teraz som dopadol a je tu modrá voda. Nice. Posledných 9 ľudí a ja som ešte nenašiel veľa vecí. A collect, už mi to ide. Idem opravo Betubas. Nájdeme nejakých ľudí. Poďme skočiť z toho majúcu čiliarku. OK, ideme hore. Ideme sa hore vyštverať, jak sa hovorí. OK, bežíme. Skúsime to. To je hrôza, toto stavať s týmto. Možno niekto by sa naučil, ale ja nie. Ja som není na takéto šašramanšranky. Otvoríme čestku poslednú v tejto hre. A skočíme. Spávam samora, až dve nevadí. Stáva sa. Stáva sa, aby by som bol spocha samora. A iba by som skočil. A to je nič. Nájdeme typku a naleníme tam. Len už ich je 8 a ja som... Dáme wingsuit. Ja už mám, teraz mám červen. Pozrite sa. Jako letím. Jak kráľ. Ale môžeš si to... Aj salto sa dá? Aha. Tým, čím sa hýbete, môžete... Aha. Ale aj tým, čo otočíte kameru. OK, tady o to. Ešte nech padám. Poď. Nie, ja nechcem mať taký malý high ground. OK, 6 ľudí. OK, zabudol som. Dobre. Moja chyba. Nájdeme si ešte typkov. Dobre. Tam sa fajtili. Že by posledný. Tu boli. Kde sú? OK, tak to som nemal ísť. Ide zóna. Ide zóna. Ja nemám nič nabité. Poďme, prosím. Dobre. OK. Tak zastrelím ma. Nevadí. Stáva sa. Není?
Takže toto je koniec videa, dúfam, že sa páčilo, že sa budete dať like a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahoj, čau.